Tak, dívky moje, o chvíli je zo mňa pasista. Ale čo by som ja neurobil pre rodinu? Pre rodinu alebo pre peniaze? Nebu drzá. Samozrejme, že pre rodinu. Mhm. Ja už som raz taký, ja sa pre rodinu vždy obetujem. To sa nedalo zariadiť nejako inak? Nedalo, Mirka, nedalo. Okrem toho, porozprávaj sa so svojou mamičkou, to bol jej nápad. Dobre, porozprávam sa s ním. No počkaj, to nejde. Však ona, keď si raz zoberie niečo do hlavy, tak už to z nej nedostaneš. Aj tak je to šialený nápad. Oci, ja to na tebe normálne vidím. Priznaj sa, že ty sa tešíš. Si ty normálna? Kto už by sa tešil do basy? Aha. Bude to ťažké, ale ja to vydržím. Pre rodinu sa obetujem a hlavne tie peniaze potrebujeme. Ó, rodina. Lidka, nechaj ho. Ale tak mohol si sa ma najprv spýtať, či s tým súhlasím, nie? Čo tu budem bez teba robiť? Mirka moja, ja viem, bude to ťažké, ale nech ťa hreje myšlienka, že každú sekundu v base budem na teba myslieť. Ty budeš tá, čo ma bude držať nad vodou. A to si nejaká replika z filmu? Ty počúvaj, keď sa chceš navážať do svojho otca, ktorý sa ide obetovať pre rodinu, tak sa môžeš naraňajkovať doma. Nemôžete byť chvíľu ticho? To sa nedá vôbec sústrediť.